nedočkavci sú tam asi. Moju motorku vôbec nepočujem. Elektrobicykel, keby som mal teraz. Dávajte si všetci pozor na seba, keď sa zdraví vrátite naspäť. Chalani, ďakujem. Ja to sa vám nepočuje. Ja to vám nepočuje. Teraz neviem, či je stanica reálne, alebo len... Oni majú na terase aký výhľad? Ja už nezvíjam nohy, to sa neoplatí. Ja už len tak povlečem. Ja som povlak. Kto to bol? Mám studené oči. To sme išli? Začína byť ten čas správny na tú poslednú, alebo posledná sa nevraví na to. Inak na týchto Slovnatkách a zrovna táto Dubnická, neviem, či to ešte platí, tá akcia, ale majú tam nejaký, že motokútik a akože ti zadarmo ti poskytnú nejaké veci, že namazanie reťaze a také veci, že si môžeš akože spraviť taký servis na zastávke, akože na pumpe, že keď máš zastávku. Neviem, či to ešte akože fičí, ale bola tam táto šelka, ale vyzerá, keď bola zavretá. Lebo tam má telefón, paprčí. Práši. Ej. Ale tady to chodia tí tanky, nechodia? Je tu také vyválané. Neveriť. Sa ani nebojí, že? Čo robia na tých bicyklíčkoch? To drží. Je kábel. Jaj. Ježiš, čo nemôžem hlavu otočiť a mňa kábel držal. Ale dobre, neodpojilo sa to. Neviem čo, ale okej. To čo je? Monštrum. To je mladosť. Že mi nevyletelo nič z kufra, lebo sa mi otvoril. Ja neviem, kade sa pôjde. Tade to? A ja mám také.
To je 650 taká obrovská. Alebo sa mi to len zdá obrovské. Čo robia? Kde mám ísť? Asi sme dobre. Tam nejaký oranžový vestiaci. Mi prieťalo tie oné biele. Pod príľbu. Fuj. Zatvoriť príľb. Nejaké topole teraz. Alergickú reakciu chytím. Ježiš. Triumf. Hrádza. Mohli na zadnom. Tak to je taká podobná asi trasa, jak keď sa chodí z toho Púchova, či? A čo je vlastne ďalej? Púchov či tvoja Považská? Ozaj?